Okresné mesto Revúca leží v Muránskej doline obkolesené masívmi Stolických vrchov a Revúckej vrchoviny. Jeho súčasťou je aj miestna časť Revúčka, tiahnúca sa v úzkej doline potoka Zdychava. Prvýkrát sa sídlo na tomto území písomne spomína v roku 1357 pod názvom Naď Revce. Pôvodne pastierská a banícka osada patrila Jelšavskému a neskôr Muránskemu pánstvu. Mestské výsady Revúca získala v 16. storočí. Najviac sa preslávila v druhej polovici 19. storočia ako centrum národného obrodenia a kultúrneho života. Toto obdobie pripomína predovšetkým budova prvého slovenského gymnázia, ktoré tu bolo založené 16. septembra 1862. Jeho prvým riaditeľom sa stal Augustín Horislav Škultéty. Okrem neho tu pôsobilo a študovalo mnoho iných významných slovenských osobností, napríklad Štefan Marko Daxner, Ján Francisci, Julius Botto či Martin Kukučín. V budove dnes sídli múzeum, ktorého časť je venovaná rodákovi generálovi Biestovi, veliteľovi povstaleckej armády za Slovenského národného povstania. Budova súčasného gymnázia bola postavená a vysvetená v roku 1873. Zo sakrálnych pamiatok Revúcej dominujú dva kostoly. Rímskokatolícky kostol svätého Vavrinca bol postavený v gotickom štýle v polovici 15. storočia. Klasicistický evanjelický kostol dokončili v roku 1785 a väžu pristavali o 3 roky neskôr. Vedľa neho nájdeme ďalšiu kultúrnu pamiatku, evanjelickú faru. Z architektonického hľadiska je zaujímavá klasicistická dvojpodlažná budova Mestského úradu, postavená v roku 1819. Na druhej strane rieky dominuje námestiu budova niekdajšieho hotela Kohút a sídlo riaditeľstva akciovky Slovmak. Pamiatky doplňajú aj zachovalé mešťanské domy z 19. storočia. Revúca je rodiskom a pôsobiskom viacerých významných osobností, čo dosvedčuje aj množstvo pamätných tabúľ, ktoré pri prechádzke mestom môžete objaviť. Okolie mesta poskytuje krásne výlety do Stolických vrchov alebo do Národného parku Muránska planina.